trnavskom klube sa usilovne pracuje. Počas leta prešli revitalizáciou šatne, teraz dostali novú posilu rolbári. V lete tu bol na takej návšteve v klube po tých všetkých zmenách, ktoré sa tu udiali, prezident CZLH. Vtedy on vlastne navrhol, že jedna roľba je už myslím v Detve z olympiády a že jedna by mohla prísť do Trnavy, keďže by sme aj potrebovali novú roľbu. V Trnave mali doteraz dve roľby. Najstaršia mala 30 rokov. Teraz k ním pribudla novinka z juhokorejského mesta Pyeongchang, ktorá prišla vo výbornom technickom stave. Zatiaľ čo staršie zariadenia poháňa plyn, nové je akumulátorové s dvomi veľkými batériami. Mala nabehaných len 150 mAh. Dokáže urobiť aj rýchlejšie ľad, aj o mnoho kvalitnejší, nakoľko môžeme používať dve vody na úpravu ľadu. Zimný štadión čakajú aj ďalšie pozitívne zmeny. Aké to sa dozvie verejnosť v najbližšom období? Z výsledkov budú mať radosť a spokojnosť všetci Trnavčania, lebo aj my chceme vyhrávať a chceme robiť veľké veci a chceme mať plno fanúšikov, tak ako to robia futbalisti v Trnave. Patrik Mitas, Spartak TV.